Ani sa nenazdáme a máme tu komunálne voľby. V sobotu 29. oktobra si v Mestskej Bánovce budeme môcť zvoliť primátora, ako aj poslancov Mestského zastupiteľstva. Zaujímalo nás, či sa občania k volebným úrnám chystajú alebo nie. No, voliť určite pôjdeme. Chodíme stále s manželom. Pôjdete Chodíme? voliť? Nie, nikoho. Nie, zasadne Chodívate voliť alebo? Chodieval som pravidelne. Keď som mal svojich favoritov, ale teraz tam teda nevidím nikoho, všetko neznámi známi ľudia a teda zkrátka nevidím dôvod, aby som ja šiel voliť. Pôjdem voliť určite, lebo vždy chodím voliť. <hým> Myslím, že pôjdem, áno. Aké budú výsledky volieb, nevie nikto ešte povedať, ale v Bánovciach je situácia špecifická tým, že aktuálna primátorka mesta kandiduje už len na post poslankyne. Isté je teda, že Bánovce bude viesť niekto iný. Čo očakávajú Bánovčania od nového nástupcu? V tom meste je ozaj čo naprávať, tie cesty, chodníky, čistota, tak okrajovo ešte na meste ako tak, ale ďalej je to horšie. Myslíte si, že to bude mať aj v tejto dobe ten nástupca ťažšie? Každý to má ťažké. Každý. Som sklamaná. No. A napríklad k priehrade, že by mohli tam urobiť cyklistický chodník, nyní sa kde bicyklovať, tak neviem. Tak celkovo, nech sa to tu zlepší po všetkých smeroch. On má určité peniaze, ale nespraví nikto nič. Prosím vás, balík z tej prostej vlády a čo spraví. A tak každý nový nástupca si myslím, že bude sa angažovať, že zasa niečo k lepšiemu pôjde toto naše mestečko. Takže teším sa, že idú aj tie voľby, aj že teda pôjde to zasa k lepšiemu. Tak je treba spraviť veľa toho. Chodníky sú v takom dezolatnom stave a Neviem, momentálne ma nič nenapáda, neviem. Je niečo, čo očakávate od nového nástupcu v meste? Ťažko povedať. A čo by ste chceli? <laughs> Komunikácie nech spravia. Parkovisko hen tam na trečníci a také veci, no. Lebo je to také šeliaké. Som očakával, že by sa mala zvýšiť nejak prospešnosť alebo sila primátora, ktorý by mal rozhodujúce slovo a nejakú dostupnosť aj na svojich poslancov, aby ho počúvali. No ja by som očakávala, keby na tom našom starom sídlisku na ulici Milana Rasislava Štefánika konečne dali do poriadku chodníky. Hej? Celé mesto je, ako je pekné, zelené mesto, krásne mesto, ale chodníky máme ak sa tie domy postavili, tak sa tam nič nedeje. Komunálne voľby sú tento raz spojené aj s voľbou do vyšších územných celkov. Čakajú nás teda asi nejaké zmeny aj na tejto úrovni.